Vidíš? Ja sa musím napojiť na teba. Dobre, ale potom nenatáčam, dobre? Čo? Alebo sa ma budeš vidieť ako Steva. Hlavne ho server. Ideme si zahrať server, takže obnoviť to mám. A zahráme. No nič. Dám hra pre viac hráčov. Ešte raz. Budem pripojenie. To vymežem. Na chvíľku počkám. No. Teraz sa idem spojiť. Ale ešte neviem komu. Ja sa napájam na veľa hráčov. A som tu. Tak toto. Moja sesternica Ninka. Takže ja. Ahojte. A vítajte u dnešného videa. Five Nights at Freddy's. No, toto sme si postavili so sesternicou, takú budovu. Five Nights at Freddy's 3 ako keby. Sesternica tam chcela dať dvere, lebo sme hrali zombie apokalypsu. Tak poďme si zahrať tiež zombie apokalypsu. Ale keby niečo, tak ja nie som Steve, ale neviem. Ale dievča, lebo toto. Ja vidím moju sesternicu ako tohoto Steva. To preto. Ale keď raz budem ja natáčať a tak poďme. tak uvidíte ma proste. Ideme von. Dnes sa vyvíja. Dávam to Keď mal byť počítať, ale neviem, kde mám zabíjať. A keby niečo som staršia od seba. Že čo, nedá? Ale nedá. Paparina. Uďo. Aďa. Už dneska dajú vydám nové video. Tak. A keby niečo tiež natáčam, zadám na YouTube, ale ešte nedávaj. Ja budem youtuber, len teraz sa pripravujem. Ale youtuber, keď natáčaš? No, no to dáme na internet. A ešte jedna vec. Pozrite si mentolinku, videá sú super, fakt. A tam je aj moja sesternica, budete vidieť ako vyzerá. A možno som ja, mentolinka som ja. Tak a nehovoríte, že opakujem podľa mentovi, vymysleli to kamarát a píše sa to M-E-N-T-O veľké L-inka. Mento, veľké L-inka. A spolu mentolinka môžete dať a veľké L. A na jednom videu, možno teraz bude nové video a ja s mentolinkou budem. A toto bude vlastne nové video, bude toto, bude na mentolinkin kanál. A na to, že to natáčam ja. Nebude. Ale robím si randu, ja si urobím vlastný kanál. Ešte aj máš. No, mám. A ešte nemám meno. Máš. Ale ja ešte nemám vytvorený. A vlastne mám vytvorený kanál. Viete, on si to pamätá, lebo iba dneska si to... No. On si stále myslí, že ešte nemá vytvorený, lebo raz keď to vytvoril, tak proste zaspal a mal sen taký, že nemá meno a proste som si to pamätá, proste sa odkačil. No.
A keby niečo, tak k tomu tento link tam môžete dať medzeru a veľké I a ten link. Ale to, na čo to mám viac řešiť? Ja neviem. Možno migrant. Gay, mod, kde si zase? Som zvonku. Ale nie! Čo? Dovnútra. Nie. Prečo si nechal otvorené? Ja neviem. To nie je mutujúci si zadný. A už si to spravím? Tak vidím, že si. Tak ja už budem musieť končiť. Tak.